Tento projekt nás oslovil hlavne svojim konceptom a výnimočnosťou. Superquad je kombinácia extravagancie, luxusu a samozrejme tým, čo sa skrýva pod kapotou, aj dávkou zábavy a adrenalínu. A práve tým je výnimočný. My, ako spoločnosť zo Slovenska, zaoberajúca sa dizajnom, konštrukciou a vývojom, všetky naše profesionálne myšlienky a skúsenosti, ktoré boli rokmi nadobudnuté pri vývoji automobilov a motoriek pre významných európskych výrobcov, v plnej miere teraz využívame pri vývoji Superquadu. Veríme v tento projekt, veríme v Superquadu.